No, poďte bližšie, nech nezjapem, poďte, lebo tu budem kričať potom, poďte, budú kúkať na nás. Dobre, dávame si rozchod, ideme do Kauflandu, kúpite si niečo, ja neviem, vodu, hocičo na papanie, dávam vám, koľko to je, max pol hodinu, 30 sa stretneme tu, je vám to jasné, kto bude, kto tu nebude, odídeme bez neho a potom nech ide vlakom, alebo je mi to jedno, dobre? Dobre, takže ja si dám jedno malé expreso, no tu. Nie, viete čo, kašľite na to, dám si Turka. Turka do veľkej šálky. Čo tu si kupujete? Si myslíte, že som slepá, alebo čo? A toto, tak toto už absolútne nie. Potom si ako z nevýhľad predávačka, prepáčte, ale toto nie, toto vystornovať. Si myslíte, že čo? Nebudeš na mňa zvyšovať hlas, hej, a budem tu stať, tak to budem kúkať. Dúfam, že sme tu všetci. Už ste si dobre nakúpili, dobre spokojní ste, dobre idem vás počítať, tak sa nebudeme hýbať. Nehýb sa, dobre? Všetci máte dvojice. Stoj. 2, 4, 6, 8. Presne som vedela. Presne, aha, zastupnení tá nemenovaná. S tou Katou sú iba problémy. Idem ju nájsť, lebo ja už neviem. Ty tu zatiaľ stojte, lebo ja som zničená s nej. Katarína nešťastná, iba problémy s ňou. Prosím vás, stratila sa mi žiačka Katarína, potrebujem mu rýchlo vyhlásiť. Kde to bude? Pozor, pozor.